vás a vítajte pri novom videu. Teraz tu mám pri sebe Terminátora. Čau Terminátor. Čau. Takže viete, nám sa stala taká nehoda, že my sme už predtým natočili video, len bohužiaľ ja mám limit 15 minút a bolo to 16 minutiek, čiže nemohli sme to urobiť no a Terminátora sme učili základy Minecraftu a potom sme ešte išli do Nedru zobrať bloky. A hľadali sme Terminátorovi ešte hangre, že Terminátor. Áno. Dobre. Ideme sa pozrieť na hangre, či sú tam už vyrastené. Myslíš na obilie? Áno. Dobre, poďme. Ja mám 2 obilia ináč. Dobre, poď. Dobre. Potom pôjdeme do toho Nedru dokončiť. Áno, dobre. Ježiš. Poďme. Dobre. Takže nám sa stala taká tá maličká nehoda. Ja už sa teším, že aké dobré video, super a že do keľu 16 minút. O 1 minútu to mohlo byť kratšie do počic. Hej. Nevadí. No bohužiaľ, to je dobré. Som kaput. Mal si nejaké veci pri sebe? Áno. Nejaké? Idem ti pre ňu. Krompačík a také. Idem ti pre ňu. Neviem, dobre. Ja som spadol z tých blbých schodov. To nie sú blbé schody, to sú dobré schody. Dobre, schody. Ty nevieš liesť. Ty nevieš základy Minecraftu. Nutka, kde sú schody? Ježiš, ja idem za tebou, pre Boha. Kolichova, nie schody. Idem za tebou. Aké veci si mal? Ja som mal... Ten meč si mal? Meč. 24 nedrových blokov. Áno. Dobre, tu... Kde si? Neviem, ale niekde padám. Vidím tvoje tvoje meno. No som tu pri tebe. Si spadal do nejakej jamky. Stoj! Vidím ťa. Ale teba. Takého. Čo? Myslím si, že dám parkour, nedám. Nedal si, no? Nedal. Dobre, takže toto je tvoja vec. Čo? Toto. Toto není ja Tak si to nechaj. Toto je moja vec, áno, presne. Toto je tvoja vec. Toto je moja vec, áno. Toto je tvoja vec. Áno. Toto je tvoja vec. Áno. A to je všetko. Ja ešte mal som krompač. Počkaj, flinty si mal. Ešte flint a krompač, drevený. Tento, dám. Flint. A ešte si mal tie 2 obilia, ne? Čo? Tie 2 obilia si mal ešte. Áno. Počkaj, dobre. A ty si môžeš nechať. Ja nech kašľam. Ne, zober si ich aj. Dám ti moje, čo nepoužívate veci. Toto, stringy. Koľko je? Á, kašľam na to. Ne, stringy sú dobré, to je na lúk. Ja aj stringy? Dobre. A ešte čo tu mám? Dobre, točku si nechám. Toto. A poďme pozrieť už. Dobre, poďme. To čo máš tu hajzel? Zachod alebo čo? Ne, to má toto, Spartaku svoju baňu. Si ju tam toto dal. Spartakus? Áno. To sa nedá otvoriť tá baňa. No však to je to, aby mu tam nešli zombici. Kde si? Však idem do dediny. Kuri. Však idem do dediny po tých schodoch. No však ja idem tiež za tebou. Kde si? No, Keľu. Vidíte, toto je trápenie s Terminátorom. Hlavne, že sa bola Terminátor, tak moc nehrá Minecraft. Dobre. Ale ja mám radšej závodné hry. GTA 5 alebo Áno, GTA 5. Forza? No, Ne? Forza 6. Gran Turismo 5, 6 a Jasné, také. jasné. Nepadni Mari. No na čom to hráš? Na nejaké konzole? Na No do ryku. PS3. Ja som mŕtvý. Ja ti idem pozbierať veci. Ne, nechoď. Tam sú levely. Tam sú hlavne takto sa. Ne, nezoberáš. Ne. Jak sa mohol zomrieť, keď som mal skoro všetky srdiečka? Padal si z veľkej výšky. Nepadol. Padol som akurát. A idem do dediny. Poď. Ne, počkaj tam na mňa, dobre? Dobre. Pri takom hrádku malom. To je kostol, ale dobre. Kostolom. A tam je taká veľká jaskyňa pri tom. To sú čo má vecičky. Kde? Dobre. A že sa nemá také zlé veci. To je dobré. Pardon. Ako neviem, na čo tu máme. Dobre, poďme. Čakajte tam, idem tam. Čakajme tam, dobre?
Dobre. Ok, dolné, zase tiež, ne? Tu, ty kokšo Mario, tuto za tebou, koľko je tu milión. Ukáž? Za tebou. Ty kone, to je úplne... Díko. Milióniš. Z toho sa robí potom chleba, že? Dobre si. Z toho sa potom robí hunger. Hej, chlebík. Dobre ti už je noc, padaj domov. Škoda. A ešte musím vylutovať. Dobre, švíhaj. Ne, nemusíš, to urobíme v iných dieloch. Dobre. Už nelutuj. Poďme. Dobre, vypadneme. Koľko máš obilia? Obilia mám 19. Dobre, dáš mi to potom do mojej častky, dobre? OK. Urobím z toho chleba ja. Ja to urobím. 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 Je to môj dom, ja to urobím. Ale moje tie veci. Není sú tvoje všetko. Aj tvoje všetko. Ale je to všetko moje. Takže dáš mi ich a ja to urobím. No, skoro som spadol. Tieto schody sú zakerné. Dosť. Ešte za mnou, dobre, poďme. Daj mi ti to obilie sem. Ne sem, do častky ne. Tuto. Vieš, ako sa to dáva preč? Chlebiček. Ne. Čo? Tak mi vylutuj chlebík. Daj mi chlebík. Dobre, počkaj. Teraz si dám sem a Tak. na všetko. Dobre, ďakujem. A ešte A ja potrebujem trošku. No však ja ti dám, ale ja ešte urobím z mojich. Dobre. Dobre, máme 9 chleba. Počkaj, ja ti ešte vylutujem toto. Čo? Jedno obilie. Dobre, daj som. Tak. Dobre. Ja ti dám polku Tak. Počkaj, ja som nažraný, tak ja ti dám trochu. Tak ja ti nezničil všetky. Ti, čo či ostanú, tak mi vrať. OK. Vieš žrať, ne? Vieš žrať. Počkaj. Toto si dám. Švíhaj. Tak. Dobre. Už si nažraný? Už máš celý hunger? Áno. Dobre, daj mi ten ostatok chleba. Dík. Dobre. Dobre. Tak ideme spinkať. Čus. Čus. Dobre, Danko. Dobre, no. Dobre, ideme do toho nedru, poďme. No ale, nemôže byť také dlhé video, jak bolo. Poďme do toho nedru už končiť. Nie, len tam tak dobre, tak teda to ukončíme a na budúci diel bude len o nedri, dobre? Čo? Na budúci diel buď so Spartakusom a Samkom, alebo s tebou bude len o nedri. Lebo to už nestíhame, dobre? Stíhame ešte. Ne, nestíhame, už je 8 minút. Radšej kašli na to, poď. Poď sem. Aha. Čakaj. Tak, teda ak sa vám toto video páčilo, dajte like a dajte odber. A keď chcete viacej videí z Minecraftu s našimi dvomi alebo so Spartakom a Sámkom ešte, tak dajte like a môžete aj dať aj odber. Áno, to som hovoril, nevadí. Majte sa fantasticky. Čus.